Piatkové správy po slovensky sú pripravené. Vitajte. Začneme nepríjemnou správou. Včera večer v Novej Pazove na rohu ulic Negošova a Jovana Sretie Popoviča došlo ku konfliktu medzi štyroma mužmi, pričom jeden 29-ročný muž bol dobodaný nožnicami. Na linku polície o 19. hodine bol nahlásený tento útok a príslušníci polície rýchlou a efektívnou prácou v krátkom čase chytili trojicu páchateľov 24-ročného MS, 27-ročného FS a 31-ročného AA, ktorí boli už o 22. hodine zatknutí kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu pokusu o vraždu. Prevezení boli do cely predbežného zadržania do Sriemskej Mitrovice. U muža s iniciálkami AA sa našlo aj menšie množstvo prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o amfetamín. 29-ročný napadnutý muž utrpel zranenia v oblasti hrudného koša a stehna. Jeho zdravotný stav je stabilný a ako tvrdil, nevie, o akú trojicu išlo, mužov nepozná. Páchatelia boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred súd. Verejnosti zatiaľ nie sú známe podrobnosti, prečo k incidentu došlo. Dnes sa v Starej Pazove v sále Bielej budovy konalo 31. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova, na ktorom bol odsúhlasený rebalans rozpočtu obce v tomto roku vo výške 4,2 miliárd dinárov. Väčšinou hlasov poslancov boli schválené aj zmeny a doplnky programu činnosti verejnokomunálneho podniku Čistoča na rok 2023, aj rozhodnutie o zmene zakladateľského aktu verejnokomunálneho podniku Obecná bytová agentúra, aj nový štatút strediska kultúry Stará Pazova a tiež odsúhlasili zmeny a doplnky rokovacieho programu zhromaždenia obce Stará Pazova. Po rozhodnutí poslancov sa nová ulica v bloku 9 v Novej Pazove bude volať po doktorovi Jovanovi Raškovičovi. Zvolili aj nového člena školského výboru technickej školy v Starej Pazove. Zasadnutie viedla Nataša Erorová a z 53 poslancov prítomných bolo 41. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučič sa včera v Bruseli stretol so šéfom európskej diplomacie Josepom Borrellom a európskym vyslancom pre Západný Balkán Miroslavom Lajčákom, ktorým predložil správy o brutálnom zaobchádzaní prištinských úradov so zatknutými Srbmi. Prezident predtým uviedol, že súčasnú krízu nespôsobil Belehrad. Borrell po stretnutí v Bruseli povedal, že je potrebná bezpodmienečná deeskalácia, ako aj predčasné voľby na severe Kosova a Metochie. Počas následujúcich 7 dní občania na čerpacích staniciach v Srbsku zaplatia za liter eurodízlu o 2 dináre viac, teda cena je teraz 186 dinárov za liter a cena benzínu zostane rovnaká ako minulý týždeň. BMB 95 bude stáť 177 dinárov za liter. Nové ceny platia na čerpacích staniciach od 15. hodiny a ich platnosť potrvá do budúceho piatka do 15. hodiny. Riešením testu zo zvoleného predmetu bola dnes ukončená trojdňová malá matura. Po testovaní z materinského jazyka a matematiky absolvovali dnes u osmaci základných škôl voliteľný predmet, ktorý je tento rok novinkou a žiaci ho absolvovali namiesto predchádzajúceho kombinovaného testu. Väčšina z nich sa rozhodla pre test z biológie, potom následovala geografia, dejepis, chémia a najmenší záujem bolo fyziku. Predbežné výsledky budú zverejnené najneskôr do 25. júna do 8. hodiny na portáli Moja stredná škola. Včera podvečer maturanti technickej a ekonomicko-obchodnej školy VUK Karadžič mali svoj veľký večierok. V centre Starej Pazovy sa ich pred strednou školou zišlo okolo 250. Všetci v krásnom slávnostnom oblečení aj týmto spôsobom chceli zaznamenať koniec stredoškolského vzdelania. Plný emócií boli nielen žiaci, ale aj profesori. Ako pre RTV Stará Pazova povedala profesorka strojníctva technickej školy Svetlana Petrovičová, na túto generáciu žiakov iste nezabudne a najviac si bude pamätať asi ťažké chvíle počas trvania pandémie koronavírusu, kedy bolo zdravie pre všetkých dôležitejšie než učenie. Počas štúdia na strednej škole okrem vedomostí získali žiaci aj skúsenosti hodnotné pre ďalší život.
Zajtra sa v evanjelickom chráme Božom v Starej Pazove bude konať jubilejné 40. stretnutie slovenskej evanjelickej mládeže. Program budú mať aj na fare, aj v základnej škole, aj v kostole. Hostiteľom je Staropazovský cirkevný zbor, členovia ktorého mali v posledných dňoch plné ruky práce s prípravami. Ak máte čas a chuť, príďte zajtra na mládežnícke služby Božie do evanjelického chrámu o 10. hodine. Očakávame 250, možno aj do 300 mládežníkov z rôznych prostredí, z celej Vojvodiny, aj Srbska, máme čak niektoré cirkevné zbory aj mimo Vojvodiny. A veríme, že toto bude jedno požehnané stretnutie pre našu mládež, ktorí budú môcť učiť sa Božím pravdám, ktoré veríme sú veľmi dobré pre ich životy, ale aj stretávať sa navzájom. Občianske združenie Volím Banovce a združenie žien Banovčanky zajtra organizujú starobánovský piknik v Titovom parku. Cieľom tohto podujatia je kamarátenie sa v prostredí prírody a bližšie spoznanie okolia, v ktorom žijeme. Návštevníci už o 11. hodine môžu vidieť výstavu ručných prác, budú tu suveníry, rôzne špeciality, vozenie na kočoch cez dedinu, návšteva kostola, knižnica pod holým nebom a organizovať sa budú rôzne súťaže. Projekt podporili miestne spoločenstvo Staré Bánovce a turistická organizácia Stará Pazova. Podujatie bude trvať celý deň a na miesto vstupného si treba zobrať so sebou deky na piknik a dobrú náladu. V nedeľu sa v Starých Bánovciach v Pustolovci bude konať večer klasickej hudby. Skladby klasikov predvedú na rieke mladí zo skupiny Dunajská sonáta, ktorí sa zaoberajú propagovaním klasickej hudby a posledné 3 roky realizujú bezplatné koncerty po Srbsku v rôznych prostrediach, aby všetkým kategóriám ľudí priblížili krásu tejto hudby. Koncert začína v nedeľu o 18. hodine. Oznámenie, ktoré sa týka postreku proti komárom v čase od 26. júna, teda od pondelka do 4. júla, sa bude realizovať postrekovanie proti dospelým formám komárov aj zo zeme, aj zo vzduchu a týka sa to obývaných území Starej Pazovy, Starých Bánoviec, Nových Bánoviec, Curduku, Belegiša, Golubiniec, Novej Pazovy, Krneševiec, Vojky. Postrek sa bude konať v podvečerných a večerných hodinách od 18. do 22. ak to počasie dovolí. V prípade nepriaznivého počasia, čo znamená, ak by pršalo alebo by bol silný vietor, sa práce presunú na iný termín, o čom budete vopred informovaní. Postrek sa vykonáva prostriedkom DeltaSec 1,2 ULV a upozorňujú sa včelári, že tento prostriedok je pre včely toxický a preto je potrebné presťahovať úle aspoň 5 km od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. V pondelok 26. júna bude kvôli rekonštrukcii vodovodného uzla v Starej Pazove odstavená dodávka vody v čase od 8. do 14. hodiny a týka sa to užívateľov v časti Svetosávskej ulice od Polície po Partizánsku ulicu z pravej strany. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na ďalší deň. Podľa meteorológov v sobotu bude oblačno s možným slabším dažďom a citeľne sa ochladí. Maximálna teplota sa vyšplhá na 26 stupňov. Vietor mierny západný. Nedeľa polooblačno, hodnoty na teplomery budú ukazovať od 17 do 29 stupňov a slabší vietor pocítime z juhu. A na záver ešte zo pár mien. Vo vojvodinskom kalendári sú pri dnešnom dátume uvedení Zeno Zena, pri zajtrajšom dni je zmienka Ján Krstiteľ a v nedeľu oslávia meniny Oliver a Olivera. Piatkové správy končia z redakcie RTV Stará Pazova. Vám želáme krásny víkend.